Videla som takú správu na sociálnych sieťach, že ste včera boli v Justičáku, že ste navštívili Daniela Bombica, ktorému súd potvrdil väzbu. Tak ako sa dá dostať, akože pozrieť Daniela Bombica? Tak tam to funguje, keďže mám s tým skúsenosti, to je mediálne známe, tak treba poslať pozvanie, do ktorého teda ten človek, čo je vo väzbe, napíše mená ľudí, ktorých chce vidieť a dohodne sa samozrejme stretnutie presne na čas, na konkrétnu hodinu a je tam vyčlenený čas, 2 hodiny na stretnutie. Ten kontakt môže byť vlastne osobný alebo môže byť teda cez také sklo s telefónom, to závisí od toho, čo hrozí alebo aká je miera nebezpečnosti toho človeka, ktorý je vo väzbe, takže zorganizovali to nejakí moji známi a tam sme sa stretli viacerí, čiže nebol som tam s ním sám, boli sme viacerí s ním. No ja som tam išiel najmä preto, viete, lebo zažil som nejaké veci medzi rokmi 2023. Môže mať na to, kto chce, aký chce názor, ale ja mám osobnú skúsenosť a ja viem, že tie orgány činné v trestnom konaní zneužívali to trestné právo. Nielen z politických dôvodov, pretože ja som vtedy nebol, ani teraz ešte nie som nejaký politicky aktívny, ale zneužívali to trestné právo a s tým sa pohádam aj odborne s kýmkoľvek, pretože som právnik. A v jeho prípade, v prípade Daniela Bombica, ja som mu potreboval možno dať najavo, že je niekto vonku, kto na ňo myslí a k tomu drží palce a prípadne, ak bude potrebovať nejakú pomoc, som ochotný pomôcť, najmä preto, že ten systém, ktorý tu bol medzi rokmi 2023, ešte stále politici nevyriešili. Pretože v jeho prípade je to hrozné, ale naozaj ten právny stav je taký, že vzhľadom k tomu, že ešte nebol nikdy trestaný, tak jemu pri tej sadzbe podľa toho trestného činu, respektíve tých trestných činov, z ktorých je obvinený, hrozí podľa môjho názoru maximálne podmienka. A on je vo väzbe, ako keby bol nebezpečný pre spoločnosť. To znamená, že keď je v procese teda vyšetrovania, respektíve teraz už bola podaná obžaloba, začne hlavné pojednávanie, tak je pre spoločnosť nebezpečný, treba ho izolovať. Ale keby sa priznal alebo ho odsúdia, tak v tom okamihu ho pustia a vtedy už nebezpečný nebude. To je úplne absurdné. Čiže išiel som ho podporiť.